tomto filme by som si chcel spomenúť na svoje stretnutie s exorcistom, africkým exorcistom, čiernym exorcistom, arcibiskupom Milingom v Ríme v roku 1988 na jeseň. Na jeho exorcizme som sa zúčastnil. Predtým, ako začnem o tom hovoriť, tak chcem pripomenúť, že vo Verím Boha, vo Viruju vyznávame, že veríme v jediného Boha, Otca, ktorý všetko drží pokope, ktorý je stvoriteľ neba i zeme a všetkého viditeľného a neviditeľného. A pod viditeľným je všetko, čo vidíme, a neviditeľným sú anjeli. A drží to pokope. Znamená, Boh stvoril anjelov. Tak to je viac, Boh alebo anjeli? To Boh, nie? Je Boh, ktorý všetko drží pokope, potom je nekonečné prázdno a kde si v diálke toho nekonečná sú všetky stvoreniny. Viditeľné i neviditeľné, aj anjeli. A keď Boh stvoril anjelov, tak všetci boli dobrí anjeli. Nemajú telo, anjeli, duchovia. Potom sa časť z nich zburila proti Bohu a to sú diabli. A časť zostala verná Bohu, to sú anjeli. Ale tým chcem povedať, že diabli sú neporovnateľní s Bohom, že sú nula, absolútna nula oproti Hospodu Bohu. A práve exorcisti, aj keď som sa zúčastnil na tom exorcizme Milinga, ja som bol vtedy tiež nula, lebo som bol len študent, druhák na bohosloveckej fakulte, ale to bola v druhom ročníku filozofie v Ríme, a ma zobrali starší spolubratia baziliáni na ten exorcizmus do parku jedného v Ríme, lebo arcibiskup Milingo bol veľká šarža vo Vatikáne, veľké funkcie mal, diplomatický pás vatikánsky a tak ďalej, ale zaujímavé bolo, že keď vyháňal diablo, tam mu nechceli dovoliť už v tom čase, roku 1988, to robiť v nejakom kostole. Preto to robili v parku. Normálne bol tam oltár, z takého kostola priniesli, normálny, veľký, obrovský oltár, všetko na ňom, tak jak má byť u rímokatolíko. Milingo, čierny jak noc, arcibiskup, oblečený jak arcibiskup, ale samozrejme v liturgickom oblečení. A okolo neho asi 150-200 Talianov, väčšinou Talianiek, bielých. To bolo také pre mňa šokujúce, ako zo socialistickej republiky, keď som utekol na západne. Tých Černochov tu som mali málo. Mal som, na veterine boli 4 študenti Černosi, ja som dokonca sedel pri nich počas väčšiny štúdia. A jednoducho Černoch, to je rarita, bol vtedy. Černosi boli rarito. A teraz si predstavte jedného čierneho jak noc a potom naokolo neho kopa Talianov a Talianiek bielých, ktorí so strachom na neho pozerajú a so strachom ho počúvajú. A to sa mi zdalo také nenormálne. Ja som bol nula, nemohol som kritizovať nič, ale sa mi to zdalo nenormálne to, že taký strach tam vládol. Samozrejme, ten strach sa preniesol aj na mňa ako na študentika, druháčika v teológii, že jednoducho som mal v tom zmysle strach, že hanba bude. Že keď bude robiť Milingo, arcibiskup, exorcizmus, že vyháňa diablo zo všetkých prítomných, takže zo mňa vylecí zlý duch, že ma rúti o zem a že začnem kvičať a všetci na mňa budú pozerať. Toho som sa bal. To vám hovorím úprimne. Hej. Toto sú exorcisti. Hej, toto rozsievajú. Že to. A potom som si rozmýšľal počas tej omše, jeho, jak slúžil, tak som rozmýšľal, tá v tebe není diabol, tá jak bude ťa rúti o zem. No ale keď robil tú modlitbu exorcistickú na konci omše,
tak som pri srdci cítil strach, že čo keď ma rúti o zem. A potom mi veľmi odľahlo, že ma nerútilo o zem a že som nebol pozadlý, že nebola hanba. Jednoducho ohľady na ľudí. Také atmosfére to bolo robené, ten Milingo to robil, arcibiskup. A mal zelenú v talianskej televízii, ešte dokonca aj na San Reme, tam, kde spievajú, takže tam vystupoval a tak ďalej. Jednoducho mal zelenú, kreslený film o ňom zrobili, že vyháňa zlých duchov a tak ďalej. A počas toho exorcizmu len z dvoch baboch, dva baby vykrikli hystericky, psychicky pravdepodobne slabšie, tak vykrikli hystericky, ale nikoho diabol nevyšiel, to sme boli sklamaní, keď sme sa vraceli naspäť do monastýra, na Aventino, do Bazilianského monastýra, že sme nevideli nikoho. Ale zároveň aj som bol ja osobne rád, som nehovoril tým ostatným starším Bazilianom, čo ma tam zobrali, že chvála Bohu, že som si neurobil hanbu, že ma nerútilo o zem a že diabli zo mňa nevyleteli. No, toto sú exorcisti, to znamená, exorcisti rozsievajú strach z diabla. A my sa nemáme bať diabla, že diabol je len stvorenina taká, ako aj my. S tým rozdielom, že my máme telo a on telo nemá, že? Anjel. A my sa máme bať Boha. Čnosťou je, keď je človek bohabojný. Nie diablobojný, taký som nikdy nepočul, že bol diablobojný. Bohabojný. Máme sa báť Boha, aby sme ho neurazili. Aby sme sa nezatratili a do pekla nedostali. Aby sme ťažký hriech neurobili. Vám, svojim priateľom hovorím, nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý zabije a má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte. Počiatkom múdrosti je bázeň Božia. To znamená taký zdravý, svätý strach pred Hospodom Bohom. Tak by som definoval bázeň Božiu. Svätý strach pred Bohom znamená úcta a uznanie Hospodu Bohu a zároveň obdiv. A s ním nemožno ako žartovať alebo nejak tak, lebo to je medzi nami a ním je neprekonateľná vzdialenosť. Neprekonateľná, lebo on je stvoriteľ a my sme stvoreniny. Aj diabli sú len stvoreniny. A práve tí exorcisti, aj arcibiskup Milingo, oni rozširujú, vtedy to len začínalo, 1988, rozširujú strach z diabla. Nie z Boha, že by človek bol Boha bojný, čo je čnosť, ale že by bol diablo bojný. A toto je, robia z diabla Boha. A diabol nie je Boh, je len obyčajná stvorenina. Potom som videl iného anjela letieť stredom neba. Mal večné evanjelium, aby ho zvestoval obyvateľom zeme, každému národu, kmenu, jazyku a ľudu. Volal mohutným hlasom. Bojte sa Boha a vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. Klaňajte sa tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vôd. To znamená, že už v tých časoch roku 1988, keď ten Milingo musel slúžiť až v parku pod Piniami, bolo oblačno jeseň 1988, tak aj tí farári aj v tom Ríme oni cítili, že to je zlé, preto mu nedovolili v kostole to robiť. A to bolo aj také zvláštne, hej, a veľmi preto bol obdivovaný u Talianov, televízia a tak ďalej, že černoch vyháňa diabla, nie? Lebo diabli sú čierni, obyčajne, nie? Sa znázorňujú, no a tu černoch vyháňa diablov a bez bielých, jak to. No a potom, asi okolo roku, po roku 2000-2001, ten Milingo arcibiskup vstúpil do sekty Moonovej, taká korejská sekta, a charakteristická je tým, že ten Moon, ich prorok, alebo neviem, učiteľ a zakladateľ, takže on vyberá manželky a manželov, že ich paruje a majú hromadné sobáše. Tak vybral aj manželku pre arcibiskupa Milinga, jednu Korejčanku, takže Černochovi vybral Korejčanku.
Oni sú charakteristicky, tí Múnovci, tým, že Mún vyberal vždy manželov a manželky z rozličných iných rás, že akože mier tým rozšíri. A tak Černochovi, Milingovi našiel asi o 20-30 rokov mladšiu manželku, juho-korejčanku nejakú. A on sa zúčastnil, Milingo, práve toho hromadného sobaša a tým urobil veľkú reklamu pre Munovcov. Potom Jan Pavol II. Papež ho prijal a prehováral, že by sa vrátil, tak potom vystúpil z tej Munovej sekty Milingo a potom zastúpil. Ale z toho jasne vidno, hej, že ta čo už starec to bol, koľko rokov mal, vyše 67, okolo 70-ky mal, keď toto všetko sa dialo, ten, že zmenil cirkev, vstúpil do Munovej sekty a exorcista. Že kde ho zahnal zlý duch, kde ho ošalil, hej, najprv deifikoval, zbožstvoval zlého ducha a potom vstúpil do Munovej sekty. A to je zaujímavé, že vždycky mal vatikánsky pas. Vatikán ho na rukách nosil, to je zaujímavé. A mňa to vtedy, v tých časoch, ešte vtedy nevyvádzal, keď ja som bol v Ríme, ale ma to tak aj mrzelo v tom mysle, lebo ja som emigroval na západ, nemal som pas, nemohol som ísť ani na noviciát, lebo socializmus bol, musel som ísť niekde do Ameriky alebo Kanady na noviciát a som nemal pás a ma mrzelo, lebo vatikánsky pás som si myslel naivne, že tá Vatikán ti dá pás a že by si mohol zrobiť noviciát a sa zo mňa smiali, že Vatikán to dáva len diplomatom a veľkým šaržám pás. A si predstavte, nedali mi ten pás, aj musel som mať politický azyl a tak ďalej, a taliansky a tak som išiel až do Ameriky robiť svoj noviciát. Ale si predstavte, že Milingo napríklad mal vatikánsky pás ešte aj potom, jak vstúpil do Munovej sekty a potom sa vrátil späť z Munovej sekty do katolíckej cirkvi. A normálne mal vatikánsky pás na Wikipedii, myslím, že píšu, že do roku 2007. Munovej sekty vstúpil 2001 a 2007 ešte mal vatikánsky pás. Normálne. Takže to je také zvláštne, sa cítim ukrivdený v tomto zmysle, hej, že on také vyvádzal, exorcista a neznám čo, a vatikánsky pás a mne nie, tak je. Som musel politický azyl v Taliansku a cez talianský štát som musel mať ženevské konvencie, ten pás, a tak som mohol cestovať do Ameriky, že by som mohol robiť svoj noviciát baziliánsky. Takže toto bola moja skúsenosť s Milingom. Prídete na jeho omšu exorcistickú a strach. A potom po omši svetil jedlá ako potraviny, nie jedlá, potraviny Talianom. Tie Talianky, obyčajne stredný vek, vyšší vek tam boli, tak oni priniesli pasta šutu, tam máme tie halušky, a cestoviny a tak ďalej, a olej a soľ, a on to pokropil, že by ďabli utekali. Ako od nich, z ich domácnosti. A mne sa to také zdalo, som bol taký na veľa, že vy tu na vymýšľate obrady všelijaké, a my u grechokatolíkov, aj u pravoslavných, my normálne svetíme. To je bežná vec, že sa svetí napríklad na Páschu. Že sa Páschu svetí nielen Páscha, koláč hlavný, ktorý predstavuje Eucharistiu, zobrazuje, ako symbolizuje Eucharistiu, to najvážnejšie, čo v našom živote je, ale sú tam vajíčka, syry, šunky, klobásy a teda aj soľ, a čo ľudia tam dajú, maslo a tak ďalej. A oni to, ako Milingo, to bola veľká vec, že im posvetil. U nás gore katolíko to je bežné. Takže na tej omši nič nebolo. Bola normálna omša Milingová roku 1988, čo som hovoril. No a po omši potom pomodlil sa túto modlitbu, keď dva baby hystericky vykrikli. Samozrejme to s diablom nemalo nič spoločné, len s psychikou. A potom posvetil jedla a sa rozišli. Ako všetci. A to také bolo, že nič nehovoril, že sa nemáme bať diabla, alebo čo, ale tak. Veľmi vážny bol ten Milingo a on bol Superman. No a ako Superman aj skončil v Munovej sekte. To je moja skúsenosť s arcibiskupom Milingom. Ešte žije. Na záver jednoduchá receptúra, ako žiť bezpečne. Takže sme s Hospodom Bohom jedno. S Bohom Stvoriteľom. A kde sa stávame s Bohom jedno? V Božej Eucharistii, Svetom Prijímaní, Svetom Príčasti. Že zjeme Isusa Krista v Svetom Príčasti a potom v Isusovi Christovi, skrze Isusa Krista a cez Isusa Krista sme jedno s Bohom. A potom čo nám môže urobiť diabol? Čo nám môže urobiť Satan? Nič.
medzi Bohom a diablom je obrovská priepasť. Diabol je nič, je nula. A keď urobíme, spáchame ťažký hriech, že vyženieme Boha zo seba, Isusa Krista, že ho ukrižujeme, zavraždíme, tak potom čo treba urobiť? Treba sa vyspovedať z toho hriechu a ísť na sväté príčastie, sväté prijímanie. Stať sa s Bohom jedno. A zase pre tých, ktorí nie sú pokrstení, tá sa treba dať pokrstiť. Napríklad v grécko-katolíckom obrade. A potom žiť podľa tejto receptúry, byť neustále s Bohom jedno. A potom, keď aj príde smrť, čo príde určite pre každého, tak keď sme s Bohom jedno, tak zostaneme s Bohom jedno aj celú večnosť. V nebi, večnej radosti. V Isusovi Kristovi, skrze Isusa Krista a cez Isusa Krista v Božej Eucharistii.